Neviem, či to už tak pozerajte sa, ako vedia štvorkolky alebo autíčka so 4 kolesami chodiť po dvoch. A to sa ešte nebol povedec oboznamuje s týmto gripom a s týmto asfaltom. Nepočkáme, idem sem. Italpol Racing má pôvodec autíčko, ktoré miluje, musím povedať osobne, lebo jednak je to Fiatka a má neskutočný motor založený hneď za sebou. 2 liter turbo a momentálne má aj také ťažítko z blondínu z Maďarska. Dúfam, že sa nás podarí celé nádherný náš. Toto určite nebolo optimálny štart tohto autíčka, to viem, lebo som ho videl pred 2 týždňami v Senici, ale každopádne bude medzi prvou osmičkou a viem to. Ťažítko z blondínu z Maďarska. Dúfam, že sa nás podarí celé nádherný náš. O čom som hovoril. 92 Štefan Kubačka, poprosím na štart a urečte nám tu troška miesta. Itália. 92 Štefan Kubačka a aj vyhrala Itália. S 37-čkou Steno Hudka zvíťazila. Steno Hudka 37. A je tu aj R32. Obhaj Taliansko, prosím ťa. Držíme palčeky. Takže Michal Dvorský a pán Pilonec idú momentálne na štart. Takže absolútne finále Luigi Ferrari. A srdci blízka hračička hlavne v zimnom období. Subaru STI VRX a oblieskaný sa. Cca 50 minút
to je ono, to je zaslúžené. Ideme ďalej, kategória 5. Zapáva sa. Takže Tomáš Polonec, absolútne najrýchlejší muž a jazdec, čo sa týka automobilov dnešný deň. Gratulujeme. A toto chce už vážne veľký potlesk. A ja poprosím naše hotové hostesky, po jednej kuse, títo páni si to vážne zaslúžia. To sú najrýchlejší a najdnešného dňa. Kočky po jednej. Miesto si zvolte sami, ale nezabudajte, že není po 10. Som to vybavil. Nezabúdajte, ďalší pretek už o 3 týždne Karat Tuning Party v Piešťanoch 25. A ďalší 5. júla na Slovakia ringu. Takže ďakujeme veľmi pekne za účasť. Dúfam, že sa vidíme aj najbližšie. Moje meno je ešte stále Ati z Levíc.